Vždy, keď sa na Slovensku prevalí kauza v rozkrádaní eurofondov alebo verejných financií, tak príde na scénu premiér alebo nejaký jeho minister s návrhom sociálneho opatrenia alebo sociálnym balíčkom, ktorý má byť v prospech ľudí Slovenska. A nie je tomu a inak ani teraz. V čase, kedy boli rozkradnuté eurofondy v rezorte školstva. V týchto dňoch prišiel minister Richter s vyhlásením o zvýšení minimálnej mzdy na 480 eur. Ide iba o politický marketing, pretože toto riešenie je nekoncepčné a nesystémové. Poukazujú na to aj zamestnávateľia, s ktorými má byť v sociálnom dialógu. Čo na tom pre ministra Richtera, že práve toto nesystémové navyšovanie minimálnej mzdy prispieva k tomu, že sú prepúšťaní ľudia práve v chudobných regiónoch zo zamestnania? Čo na tom, že je to likvidačné pre malých zamestnávateľov v týchto najmenej rozvinutých okresoch? Čo na tom, že je to likvidačné pre drobných živnostníkov, ktorí sa stále týmto dvíhajú odvody? Čo jeho potom, ministra Richtera, keď treba zakryť takúto kauzu, obrovskú kauzu koalície? Že to nie je politický marketing, by sme uverili vtedy, kedy minister Richter by aj skutkami potvrdil to, že mu záleží na tom, aby ľudia dostávali slušnú mzdu za svoju vykonanú prácu. A to tak nie je. Na jednej strane hovorí o slušnej mzde pre všetkých, o minimálnej mzde, a na druhej strane vláda príjme nariadenie, ktorým hovorí, že pracovníci v školstve, a to myslím kuchárky, školníkov a upratovačky, takúto slušnú mzdu mať nemusia. Skutky odporujú slovám, ale na to sme si už zvykli. Naši poslanci Hnutia OĽaNO na toto ministra opakovane upozorňujú. Sme za to, aby ľudia na Slovensku slušne žili a mali slušné mzdy. V našich návrhoch sa takéto opatrenia stále premietajú. Sme za to, aby ľudia za svoju prácu dostávali adekvátnu mzdu. Ale takýmto nekoncepčným návrhom sa k takýmto výsledkom nedostaneme. Práve eurofondy v rezorte školstva mali slúžiť na to, na vedu a výskum mali slúžiť na to, aby boli rozvinuté odvetvia, ktoré by priniesli na Slovensku odvetvia s vyššou pridanou hodnotou, lebo v tejto chvíli je naše Slovensko iba takou výrobnou automobilovou priemyselnou halou Európy. Napriek tomu tieto financie, ktoré mali byť použité úplne inde, tieto financie boli takto nehanebne vládou rozkradnuté. Týmto opäť dokázali, že im nejde o ľudí na Slovensku, že im nejde o obyčajných ľudí na Slovensku, ale že im ide iba o seba a o svojich ľudí. Opakovane táto vláda dokazuje, že je neodborníckou, diletantskou a dokonca v priamom prenose teraz sledujeme, ako sa trhajú o peniaze, o korisť, aby si uchmatli všetci rovnako. A to je nehanebné.